A teraz teda rozmýšľam, tá sloboda, že kde má hranice. To je o tom. Ďalej nevieš, kam ide. Niekam ide, ale není tam ani... Že nevidela si, keď si sa vytrepala hore, si nevidela, že kam ťa to vedie. Cestičky sú tu také veľké, že to nás niekam podľa mňa do dediny, do osady dovedie. Ja by som išla radšej rovnou cestou, ja už. No, jakou rovnou? Tade, kade sme prišli. Len tam nevieme, kadiaľ máme ísť, keby sme vedeli, že istota, spýtame, že kde sme. Čo? Camino vengo y de camino voy. No sé qué lugar me va a llevar. Voy a caminar. Caminante, no hay camino, que camino se haga al andar. Esa senda nunca llegará a volver a pisar. ¡Hala! Goodbye. Chao, chao. Chao. Tie zuby nie sú ostré. Zatiaľ to nebolí. Najprv sa mi zdalo, že to podivné rozdvojené zviera, napol kôň a napol prasa, je úplne neschopné úteku. A ja ho budem môcť chovať u nás v záhrade. Ale ono mi z ničoho nič chňaplo po ruke a náhle je všetko ináč. Tak tu teraz stojím s rukou v plame, stojím a premýšľam. Tupý stisk pozvolna silne. Ak nechcem o ruku prísť, budem ju musieť z tlamy vytrhnúť. No sé si tiene llegado más cerca más rápido do que imaginaba. Pero es así. Luego, Katsu, yo, Juan, todos seguimos nuestro camino. Y sea cual sea, está muy bien, ¿sabes? Llegar a Santiago era el objetivo de todos. Estamos cumpliendo. Cedo o no, no sé. Four days. 4 days. Santiago. No, yes. 10 days. Finistera. Japan. Japanese okay. Fastare Japana. Then can Europa is danger, but now is there peace and net and schön. Ja. Nur Japan. Scheiße. Wir müssen für ganz Welt denken. Ja. Viele Leute kennenlernen und viel lernen. Ja. Sprechen und Spirit, Samurai Spirit o Slovakish Spirit. Ja. La verdad es que estoy inmensamente feliz. Yo no esperaba que iba a aportarme tantísimo. Estoy, es que no sé decirlo, estoy muy contenta. Que dices que vas a llegar y luego lo malo, que cuando llegas se te hace poco. Que tanto camino y lo ves y no es para tanto.
Llegas y enseguida te conectas con las personas, sean de donde sean, y que me siento muy feliz. Me están dando ganas de llorar, que estoy muy feliz. Gracias. Vždy, keď zbadám ten kilometrovník, tak si tak sama sa tak poteším, že super, že sme došli, že sme to zvládli a že už máme strašne málo kilometrov. Len básničky píšem, ale akože ja som rada, že aspoň niekto ma počúva potom. Krásne som mala by si musím ju nájsť. A máme to. Mám strach pred dosiahnutím cieľa. Hovoriac o tomto sne strácam reč, bo bojím sa ho dotýkať. Nikto nemôže mi vytýkať tento pocit, ktorý neviem opísať. Bojím sa, že dosiahnutím cieľa musím sa ho vzdať. No hay final, si uno no quiere, no? Nechcem to a zároveň to chcem veľmi, takže moc zmiešané pocity mám. Moja. Trocha inak sme si to predstavali, ale sme tu. Ale presne tak. Momentálne nedostupné. No, sme doma. Včera som bola super nasratá, lebo sme ťa čakali, strašne sme chceli prísť s tebou. Ti vynadať do kamery, alebo čo? Hej, máš mi vynadať, aj ja ti chcem vynadať. Tak proste, že potrebujem to uzavrieť. Potvrdilo sa mi, že tá cesta je dôležitejšia ako ten cieľ, ktorý tu včera bol. Tá cesta. A teraz, keď si zavriem oči, tak vidím cestu a vidím všelijaké tie momenty, kde sme boli a vidím ju. Hoci kedy, ráno, večer, vždy vidím inú cestu. Keď prídem domov, čo bude? Tak som tu zostala sama, že zrazu ani neviem, čo mám robiť, pretože už 2 mesiace som nebola ani na chvíľku sama, hoci som celý čas strašne chcela mi. A teraz a zrazu takto pred koncom
pohoda. Možno by som ešte chcela povedať, že keď nesiete 15-kilový ruksak, tak si dobre rozmyslíte, ktoré veci naozaj potrebujete k životu. A prejde sa to lepšie, keď vyšmári všetky blbosti a tak ďalej. Ľudia prichádzali, odchádzali a nikdy sme nevedeli s istotou, koho ešte stretneme alebo koho nie. Poučila som sa v tom, že sa treba ku každému správať tak, ako by sme ho už na druhý deň možno nemuseli stretnúť. A ja idem spať. Solamente tienes que decir sí. ¿Te acostumbras a una y...? No. ¿Cómo estás, amigo? ¿Qué tal? Hola. Elena. Stále hore a potom ešte vyššie, šupkou z mrakov ideme priamo do svetla. Tu cesta končí. Vietor je ostrý a sneh sa leskne, až bolí do očí. Zip zapnúť až ku krku a ďalej už iba pohrebení. Vrátiť za sebou musím pochodom po jednej stope. Ide to pomaly, ale deň je jasný, večer je ďaleko a hlavne sme tu všetci. Sme tu všetci. Freezing. Oh my god. Yeah, it's cold. To je? Neviem. Ale zožerie ťa to. Až kočka tiše zapřede, až divá zvěř neuhne pohledem, tak zlatá rybka pod ledem počká na mou síť. Kůň jenom křísne kopytem, jak voda rozletím se korytem. Čarovnej prsten mám i ten, no tak si mě chyť. Střed na konci všech cest, kam jinam mohli bychom plout a všechno stejně klidně nést a touhy nechat vyvanout. Střed na konci cest všech a přímá odvaha vše opustit a dlouhý klid a dlouhý dech a všem i sobě pustit. Adiós, don José. Až zvítězím i nad obrem, ne po zlém, ale po dobrém, pak malí muzikanti z brém začnou s kasací, když bude pevná moje dlaň, padne i sedmihlavá saň. Co má se, to se staň, ze světa dřív se nevrací. Střed na konci všech cest,
kam jinam mohli bychom plout a všechno stejně klidně nést a touhy nechat vyvanout. Střed na konci cest všech a přímá odvaha vše opustit a dlouhý klid a dlouhý dech a všem i sobě odpustit. Strašne mi je teplo, Pavla. Myslím, že by sme sa mali schladiť. Také namáhavej ceste si zaslúžime troška teplej vody. More! Te marchas y te vas nuevo, limpio de todas las cosas que te pasan en el mundo y lo que te rodea, y no hay más. Y ahí limpias todo y vuelves otra vez a la rueda. Hasta la próxima vez. ¿Cuándo? No lo sabes, pero si no desapareces del mundo, ha de haber otra próxima vez que te vas a meter ahí en la esquina, observar el mar, el viento, la lluvia, y vuelves otra vez a ser tú mismo. Stmievalo sa skoro. Zrazu bola obloha tak nízko, že okraje ihriska zmizli a s nimi aj všetko okolo. Zdá sa mi, že ihrisko je veľké ako svet a vesmír, že je plochý ako to nebo. Rozbehnem sa a bežím tak dlho, až kým nenarazím na plot. Začalo chumeliť. Sneží a vločka našla si môj nos. Nevím, jak duše došla za mou zkušenost. A z té dálky cizokrajné známky lepí na obálky a mě je posílá. Sněží a sníh mi křupe pod nohou. Nevím, jestli ještě jsme pod stejnou oblohou. Může být, co není.